Hoci najbližší oceán je od Slovenska vzdialený tisícky kilometrov, naša skromná výprava surfistov bojovala medzi veľmocami tohto olympijského športu na majstrovstvách sveta. V Portoriku skončila naša reprezentácia pri svojej premiére v 5. desiatke. Zlato si s prehľadom vybojovala Brazília. Nielen o šampionáte sa s našimi surfistami rozprával Marek Marušiak. Pocity boli perfektné, zážitok to bol na celý život. Slovensko skončilo na 46. mieste z 55 krajín, čo považujeme za brutálny úspech, keďže sme tam nešli s absolútne žiadnymi očakávaniami. Surfing nie je podľa samotných aktérov len o športových výkonoch a výsledkoch, ale je to predovšetkým životný štýl. Tá sloboda, človek nemá žiadne slúchatka, telefón, je sám s tou vodou a užíva si ľahkosť toho pohybu. To je úplne najkrajšie na tom športe. Počas pretekov sa hlavne hodnotí veľkosť vlny, jazda na vlne, manévre, triky. Surfing mal olympijskú premiéru na ostatných hrách v Tokiu. Naši surfisti sa chcú prebojovať na tie nasledujúce. Avšak Slovensku pochopiteľne chýba more či oceán. A tak naši surferi musia trénovať na tejto 7-metrovej umelej vlne v Čunove. Oceán je výrazne ťažší. Toto je taký trenažer, pretože človek rovno nasadne a môže jazdiť na oceáne, musí vedieť padlovať. Takže je to kondične výrazne jednoduchšie ako oceán. Mohlo by to byť aj širšie samozrejme, ale na tie naše podmienky je to úplne ideálne. Voda je dobrá, okolo 8 stupňov by mala byť. Samozrejme, priezračná voda je, takže dobre sa surfuje takto. Na Slovensku podmienky moc na surfovanie nemáme, ale napriek tomu máme kopu dobrých surferov, čo žijú pri oceáne a majú čo ukázať na šampionátoch. Surfingová asociácia má aktuálne asi 60 registrovaných členov a ich počet rastie. Potenciálnych reprezentantov čaká najbližšie 5-dielny československý pohár. Viacerí sa tešia najmä na obľúbené svetové pláže. Chodím väčšinou Európu, takže bol som Kanárske ostrovy, Portugalsko, Británia, naposledy Mundaka na severe Španielska, veľmi krásny spot. Sri Lanka, kde som začal, kde som prvýkrát surfoval a netreba tam neopren, takže je to celé v plavkách, v 30 stupňov, je to paráda. Máš aj nejaký sen, akú vlnu na nejakom mieste zdoleť? Áno, sen mám Norsko, Lofoten, ostrovy, kde sa surfuje medzi zasneženými horami a je to dosť veľká výzva. Tam ale potrebuješ aj neopren. Tam potrebujem aj 2 neopreny.